Toto je celkom ťažký film na recenziu, pretože jak veľký, tak aj celkom malý detail, alebo spoiler, vám skazí pôžitok z tohoto filmu. Ale ja sa pokúsim nevyspoilovať absolútne vôbec nič. Čestné skautské. Tak o čom vlastne je Companion? Hneď na štart musím povedať, že distribúcia tohoto filmu mu neurobila zrovna veľkú službu. Pretože ako hovorím, aj malý detail dokáže skaziť pôžitok a oni vyspojlovali hromadu vecí. Či už v traileri, skoro všetko, alebo aj samotný poster, plagát k tomuto filmu vykecáva jednu z hlavných vecí, ktorú keď neviete, tak je ten film oveľa lepší. Ale uznávam, že film samotný vykecá tie hlavné twisty veľmi rýchlo, v priebehu 15 minút cca, takže neviem, to skazenie možno nebude až tak veľké, ale ako vravím, pokiaľ pôjdete absolútne blank, tabula rasa, tak tento film bude oveľa lepší, pretože nebudete vedieť čo čakať a to je na tomto filmu to fajn. Takže ak vám internet, alebo trailer, alebo plagát ešte všetko nevykecali, tak doporučujem nepozerať nič, ani trailer, ani plagát, ani recenzie iných recenzentov a rovno si pustiť ten film. Poďakujete mi neskôr. Companion je krásne komorný thriller. Jedna odľahlá lokácia, 11 hercov a skvelé výkony. A keď hovorím 11 hercov, tak je to skutočne celý ensemble. Aj tie vedľajšie role, ktoré sú tam pár sekúnd, aj tie sa započítavajú. Celých 11 ľudí sa tam ukáže. Aby bolo jasné, dej tohoto filmu nie je nejak extrémne komplikovaný, ale dáva absolútny zmysel. Aj vďaka tomuto filmu budete oveľa kritickejší k filmom, ktoré majú síce veľmi jednoduchú premisu, ale zlyhávajú v prerozprávaní a tým pádom zlyhávajú ako film. Takže urobil som recenziu na Gorge, to ste asi videli, a dosť som kritizoval. A chvíľu som si aj hovoril, že možno som to prehnal, možno som bol zbytočne kritický, ale potom som videl tento film, potom, nie predtým alebo zároveň, ale potom, a musím povedať, že som sa ubezpečil v tom, že tá recenzia na Gorge je pravdivá, pretože tento film, Companion, síce je úplne o niečom inom, ale má rovnaké rysy. Tiež má veľmi jednoduchú ideu, ktorú sme videli niekoľkokrát. Ale je oveľa silnejší v rozprávaní, oveľa lepšie graduje skrz celý film, oveľa lepšie dáva zmysel, motivácie dávajú zmysel a celé je to násobne zábavnejšie než Gorge. A lacnejšie. Tomu sa dostanem. Za 1,5 hodiny, 90 minút má tento film. Companion krásne graduje, odpovedá na otázky, ktoré divák samozrejme má a vykresľuje tak celý ten obrázok toho, čo sa to na tom plátne vlastne deje. A dokonca napriek svojej absolútnej jednoduchosti doručí aj niekoľko nečakaných twistov. Určite sa nájdú takí, ktorí lepšie premýšľajú nad filmami a tie twisty videli kilometre ďaleko, ale úprimne ja som sa díval a povedal som si, to je dobré, to som nečakal a to sa proste nedieje. Dialo sa to v Gorge? Ani moc nie. Drew Hancock je meno, ktoré pravdepodobne nikto z vás nepozná, čo dáva absolútny zmysel, pretože napísal iba jeden jediný film, ktorý je absolútny odpad. Potom bolo dlho nič a teraz napísal a aj zrežíroval toto. A neviem teda, čo za tých posledných 10 rokov robil, ale rozhodne mu to prospelo. Tento film by si z fleku mohol dať férovku s každým druhým filmom, ktorý vychádza na streamy tento rok a vyhral by. Jack Quaid, syn Meg Ryan a Denisa Quaida, si betonuje svoje hollywoodske postavenie. Už v The Boys bolo jasné, že má talent a nezastavuje. Tento rok ho ešte uvidíme v Novocaine a som veľmi zvedavý. Aj sa trochu teším. Sophie Thatcher je tiež mladá herečka, ktorú som zatiaľ videl len v Heretikovi, skvelý film, odporúčam. Tam tiež uhrala svoje. Nie, že by mi jej herectvo odpálilo dekel, ale úprimne na 24 rokov je to slušná liga, takže nemám moc čo vytknúť. Má v tomto filme hlavnú postavu a je slušne zvládnutá. Sú hollywoodske veľké hviezdy, ktoré ani po X filmoch ešte stále nedokážu utiahnuť celý film. Dívam sa na teba, Falcon America. Companion je proste skvelý gradujúci komorný thriller, ktorý má napätie, výborný scenár, dobrú réžiu a niekoľkokrát vás aj prekvapí. A to všetko za 90 minút a s budžetom 10 miliónov. Neuveriteľné. Dobré a lacné filmy skutočne ešte nevymreli. Odporúčam.